Ťahaj. Ne, čakaj, drž ťo. Zahybe. Tak to chod. Zvuky. Nejte s ním, on sa metá. Je silný. Počkajte. Kriešťami z neho vyťahnem vnútornosť, bude to bezbolestné. Dobre. Ale ináč nezapaluje, jo. Je to šmejk a smrdí to. Je to smrdí. Do rozpýtavej. Čakaj, netrasni. Ešte meta rukami. Čo si normálny? You are not prepared. Convert. Nech si oný vlotevé z obrazu. Nekol to, tu je to smrdí jak Čak sa vyvetra. No nevyvetra sa do piče, vyhodím to posledom. Uj, zase to smrdí. Ukáž, vyťahnem mu klieštika, viem. You are not prepared. Poď, daj, vyťahni. Vyťahnem mu ten zbytok, čo... Ale táto hečka je asi najkrajšia, to musíš uznať. Aj. Držím si. Skalpel. Dobre. Myslím si, že trošku by sme ho ešte mohli rozrezať. Pán doktor, metá sa. Čo tu má nejaký káblik? Čuje, ne? Kabel? Ten sa môže hodiť. Ten si vezmeme. Musíme nahmatať aj druhý, určite aj v druhej nohe bude. A mám ho? A čo, Maťo, vyťahni ho. Kliešte. Máme druhý kabel. Skalpel. Rešte ho pohlavne. Ešte jeden kabel tam máš. Á, nahmatali sme ďalší kábel. Klešte. Strácame ho. Strácame ho. Ďalšia žila. Nenahmata vám tepnu, musím vyťahnuť svalku. Ne, strácame ho. 220. Myslím si, že už skončil. Pán doktor, skonštatujte smrť, prosím. Myslím si, že je mŕtvy. Takže zomrel o 8:45.